No halo, čaute. Dneska si postavíme ďalší nový build. Za ten čas, čo som nič nevydal, tak som postavil kopu iných buildov, len som ich nerobil na video. Robil som ich mnoho pre vás dokonca. Takže fakt ďakujem, že ste si odo mňa kúpili, objednali alebo čokoľvek. Ak by niekto ďalší chcel niekedy niečo odo mňa postaviť, kľudne akýkoľvek FPV dron, aký by ste chceli, čokoľvek, čo vás napadne, tak vám viem postaviť. Konkrétne aj tento build je pre jedného zákazníka, len teda je to taký build, ktorý som ešte na kanáli nemal. A je tam teda dosť updatenutých vecí, ktoré by som použil kľudne aj na mojom builde. Môj build je trošku iný ako tento, lebo ja som ešte na starom DJI systéme, lebo mám stále V1 okuliare. Ešte stále som sa nerozhodol vyhodiť tých 700 eur za tie nové. No a teda jednu O3 tu aj máme. Dneska bude v tomto builde O3. A ešte ďalšia špecialita tohto buildu je, že budeme používať ten klasický DJI ovládač. Ten taký sivý, čo prichádzal k DJI FPV dronu. Alebo ten, čo teda funguje s Avatou. Je to konkrétne tento ovládač, je to DJI Controller tuším 2. Lebo DJI Controller 1 je ten taký veľký čierny, ktorý bol k prvej Air Unitke. Tento ovládač, ako ja osobne, moc ho rád nemám. Ja nemám rád tieto gamepadové ovládače a ešte k tomu tento má tak malé gimbaly, že neviem, nemám rád tento štýl celkovo. Ale keď už ho máte, ako napríklad keď vlastníte Avatu alebo keď prechádzate z DJI FPV dronu na niečo nové, tak prečo by ste kupovali nový, keď už jeden máte? Takže odporúčam ho využiť, keď ho máte. Keď ho nemáte, určite nekupovať tento ovládač, keď už ste ho predtým nevlastnili. Ale druhá výhoda, vždy viete upgrade z neho, lebo nemusíte si nič špeciálne kúpiť, aby vám fungoval, teda okrem tej O3, ktorá je s ním kompatibilná. Ale neskôr, keby napríklad pán nechcel už tento ovládač, tak si vie proste dokúpiť Express LRS príjimač, Express LRS ovládač alebo klasický Crossfire alebo čo ho napadne a proste len si to pridať do toho dronu a bude mu to fungovať úplne parádne. Ďalšia časť tohto buildu, máme tu RAM od iFlightu a AOS. Toto je AOS 5.5 EVO. Rovnaký RAM lietam ja osobne. Ten môj posledný cinematic build, čo som staval, ten bol ešte na 6 inči, ale od toho som sa už presunul. 6 inč mi prišiel taký trošku málo reaktívny na to, čo som s ním chcel ja robiť. A ešte druhá vec, že síce on bol rýchly a mal dosť v pohode flight time, ale keď si som s ním chcel chasiť nejaké tie driftové autá, tak ten vzduch, čo za nimi ide, tak veľmi, veľmi mi rozbíjal proste moje letové charakteristiky a traslo tým dronom fakt, že veľa. A to vyriešilo to, že som si prehodil 5.5 inch RAM. Teda vedel by som si prehodiť aj na 5,5 inchové vrtule na tom 6 inchovom ráme, ale celkovo s tým rámom, čo som mal predtým tým Halo RC 6 inchom, som nebol moc spokojný. Ďalší komponent tu máme, tento parádny stack od Hobbywingu. Je tam 65 amperové ESCčko a F7 procesor. Nič lepšie nemusíte ani riešiť. Je to fakt, že bombový stack. Tento má aj plug na DJI. Už si nepamätám, že či je hore nohami, ako väčšina tých všetkých stackov. Na to si dávajte pozor. Všetky tie stacky, čo píšu, že sú nejaké HD a sú kompatibilné s DJI, musíte kontrolovať, či náhodou ten konektor není otočený o 180, alebo teda vlastne hore nohami, lebo vtedy by ste si dokázali vypáliť váš Air Unit. No a posledné veci. Máme tu GPS Cold Flyfish M10 GPS. Tieto GPS-ka sú fakt lacné, stoja reálne toľko isté jak M8 GPS-ka, takže není dôvod si kupovať M8 GPS už asi nikdy v podstate. Tieto stoja okolo 15 eur a nemal som s nimi ešte žiadne problémy. Ďalej tu máme úplná klasika, ja dávam tieto Velox motory úplne na každý build. Majú titánový shaft, sú ten motor, majú všetky featurey proste drahších motorov a fungujú úplne perfektne. Ja osobne lietam ich na mojom freestyleovom kvade, ktorý búram a rozbíjam stále a tie motory stále a stále nejdu skapať. Toto sú veľkosť 2208 a sú to taká ideálna veľkosť na ten 5,5 inč. Kávečko som moc neriešil, ja väčšinou odporúčam na začiatok mať nižšie kávečko ako vyššie kávečko. Väčšinou všetci ľudia sú takí, že oni chcú najrychlejší dron. Ale proste potom to ukontrolovať a robiť s tým veci a nemám rád moc dávať si throttle scale a podobné veci, že si odseknete plyn nejako softverovo a podobné veci. Radšej mám, keď ten dron je nastavený tak, jak má byť, proste hardverovo. No a to by sme mali všetko k dielom, je to podozrivo toho málo. Air Unit je aj video, vysielač, aj príjimač, aj kamera. Tak máme od jedného výrobcu, takže to všetko bude fungovať krásne. 4 motory a v podstate máme všetko okrem teda GPS-ka, ale GPS-ka by to vôbec nepotrebovalo, aby to lietalo. Môžeme sa aj spustiť do stavby. Takže máme tu náš RAM, tento RAM som stavil už viackrát. Viackrát som ho staval ako custom build pre niekoho,
a veľmi som s ním spokojný. Toto už je verzia Evo a ešte dokonca je verzia 1.2, takže to je už akoby druhá verzia toho Evo rámu. Tento má ešte aj gumičky na soft mountovanie O3, takže tento je o mnoho lepší na to, keď chcete používať len O3 ako vašu hlavnú kameru na natáčanie. Samozrejme je to od iFlightu, takže dostanete nálepečky, dostanete ich strepy a milión všelijakých navyše vecí, nejaké tie 3D printy, tieto plastové kryty tých káblov na ramena a milión ďalších somariniek, ktoré my reálne asi ani potrebovať nebudeme, lebo vždy mi strašne veľa dielov zostane z tohto rámu navyše. Tento rám sa skladá tak zaujímavo. Prvé si musíme nasadiť stakové šroby, čo je také nebežné, ale my si potom tie stakové šroby zakrieme týmto druhým karbonovým kúskom, takže je potrebné ich dať tam teraz hneď. My potrebujeme z tohoto saklíka tie nylokové matky a z tohto saklíka veľmi dlhé šroby na stak. Odporúčam si zobrať takúto nejakú srandu magnetickú, nech si viete všetko vysypať do nej, aby sa vám nič nestratilo. Tento plát má takéto zrezané dierky a do tých zrezaných dierok šupneme náš šrobik. A s týmito matkami z tohoto saklíka ho zaťahneme úplne napevno. Tak, a keď máme zaťahnuté tieto stakové šroby, tak môžeme pokračovať v stavaní rámu. Ale ja sa ešte vždycky rád pre istotu skontrolujem to, že či mi sedí výška staku a mojich šrobov. Takže prvé ide ESC-čko, bam. Teraz dáme gumené spacery, oni nám dali na nejaké navyše. Aj milión káblov navyše, keby sme potrebovali. No, ale vychádza to úplne akurát, že naše šroby stále pretrčajú. Takže keď nám toto pasuje, môžeme si tam namontovať ramena. Na to potrebujeme saklík s týmito zapustenými šrobmi a potrebujeme takúto dĺžku. Teraz si zoberieme rameno a tento spodný plát priložíme si ho takto, aby nám lícovali tie diery. Môžeme si urobiť aj úplne že jednoducho, že si tam proste prestrčíme šrobík, potom cez prestrčený šrobík si prestrčíme naše rameno a tento stred si nasuneme sem. A teraz nám sa to začína trošku už rysovať, že jak to bude vyzerať. No a tuto navrch, kde nám pretrča náš šrobík, sa dáva klasická táto standovka, ktorá nám drží celý rám pokope. Takže keď si dáme druhé rameno, hneď to bude vyzerať lepšie. Ale ešte tu máme špecialitu tohto rámu. Není to len, že dáte šroby cez tieto dierky a je vybavená vec. My budeme používať takéto špeciálne spájacie kúsky. Tento rám je veľmi zložitý, ale dosť sa to opláca kvôli tomu, že lieta fakt parádne. Takže máme tu tieto malé podlhovasté veci. Cez tie ide klasicky, ako cez ten stredný, takto šrobík. Ten šrobík ide cez rameno až hore a niečo takéto sa nám tu spraví. Že bude takto pekne spojený ten rám. No a šupneme na vrch tú standovku, jak predtým. Takže jednu stranu máme upevnenú, toto rameno nám drží a to isté urobíme tuto vpredu aj vzadu. Tak, a náš rám máme viac menej zložený. Keď budeme skladať kameru, tak ešte si nakoniec pridáme tieto dva kamerové pláty, ktoré idú sem dopredu, takto, aby sme ju mali kam namontovať. Ale to môžeme až urobiť nakoniec. K našemu SC-čku a flight controlleru sme dostali aj túto klasickú XT60, ktorú my využijeme. Tú ťažšiu časť oni pre nás už spravili. Toto je prémiový stack, takže pekne kapacitor aj s káblami už máme napajkovaný. Najťažšie sa pajkuje táto strana tej baterky, teda tých káblov na batériu, pretože vy musíte veľmi, veľmi veľa tepla dať do tej dosky na to, aby ste ten cín roztopili. To znamená, že teraz, keď máte takto tie káble už, tak to viete napajkovať aj so celkom slabou pajkovačkou. No a môžeme si ísť pripraviť túto našu XT60. Toto je náš najdôležitejší saklík, z neho potrebujeme aj kábel, aj konektor, aby sme si vedeli spojazniť náš stack. Ja na týchto XT60-kách rád robím to, že tieto káblové miesta takto otočím, nech sú na plocho a keď sú na plocho, tak sa mi to lepšie pajkuje.
stačí vám proste to chytiť s nejakou pinzetou alebo s niečím a proste to otočiť a potom to máte akoby, že viete ten kábel z vrchu do toho pekne vložiť. No a predtým, než si ešte do toho budeme pajkovať kábel, tak si musíme podsinovať náš konektor znútra. Tak, máme ho pripravený na to, aby sme do neho dali káble. Ja väčšinou ešte robím to, že tieto káble tiež trošku podsinujem, aby ten cín továrenský na nich nebol až taký samostatný, lebo ten továrenský cín je bezolovnatý a bezolovnatý cín horšie proste sa leje a horšie sa roztápa, takže väčšinou tam takto pekne pridám trochu tohoto našeho olovnatého cínu. Vždy pajkujte s olovnatým cínom. Vy ako hobista, ako ten rozdiel toho, že či vy použijete pár gramov cínu olovnatého alebo neolovnatého, rozdiel nespraví, len si uľahčíte extrémne robotu. Môžeme ísť na to a pekne si ich spajkovať dokopy. Konektor má vždy plochú stranu a gulatú stranu, plochá strana je plus, alebo to máte proste nad tými káblami priamo napísané. Nezabudnite na tieto káble vždy dať túto krpatú krytku, lebo keď ju tam nedáte, už ju tam potom neviete dať. Dobre, krytku máme ready a môžeme ísť pajkovať. Paráda, jeden máme. Tak, máme aj druhý. Teraz to podržím trochu. Au, dopálený som. No. A parádny kábel by sme mali. No a teraz už len zoberieme tento kryt. Musíme si skontrolovať, či plus je na pluse a minus je na minuse. Ale vidíme, že sme sa trafili a môžeme ho zacvaknúť. Tak, paráda. Toto keď máme pripravené, môžeme si ísť pripraviť naše pedy na motory. No a to je veľce jednoduché, len si pridáme nejaký cín na každý z nich. Tak, takže ESC-čko máme ready. A teraz môžeme prejsť na to, aby sme si pripravili všetky motory. Zistím si, že ktorým smerom chceme mať naše ESC, a ja ho nechcem dávať týmto smerom, toto je smer dozadu, lebo náš kapacitor nám bude zavadzať, lebo tu bude naša O3 Air Unit vzadu. To znamená, že my ho musíme dať takto smerom dopredu. Takže môžeme si namontovať proste motory, prirovnať si kábliky, cvaknúť si správnu dĺžku, podsínovať si naše všetky kábliky a zároveň teda hneď ich aj napajkovať sem. A môžeme zapojiť FC-čko a vybavené. Takže dostávame sa k montovaniu týchto motorov a skracovaniu ich. Pekne si takto umiestnime naše ESC-čko a ja začnem asi týmto motorom number 1 a dáme si tie káble vonkajškom. Ja nerad robím to, že ich dávam popod a podobné somariny, lebo proste to sa nedobre udržuje. Že chcem ich mať tak, aby síce ležali rovno na ramene, ale aby boli proste pekne v poradí. 1, 2, 3. Nemusíme teraz riešiť to, že ktorým smerom sa bude točiť motor, to nastavíme potom v softvéri. Takže prirovnám si jeden kábel, pekne si ho cvakneme, hop, máme prvý kábel číslo 3. Vždy si nehať nejakú tú rezervu, nech máte s čím pracovať, keby ste náhodou moc odcvakli, tak už ten kábel sa ťažšie predlžuje, ako keby ste mali len odcvaknúť viac, keď je moc dlhý. Tak, 3 máme. Keby ste chceli byť moc úžasní, môžete použiť takéto professional predražené sťahovačky bužíriek z káblov, ktoré ja moc nepoužívam, lebo je to veľké, zavadza to a samozrejme vy to viete urobiť úplne že bez problémov aj takto s takýmito klasickými štíkačkami, alebo keď sú to takéto dobré káble ako má T-motor, tak to dokážete reálne aj nechtom. A vidíte, že
Tento išiel proste úplne bez problémov aj nechtom. To odblankovanie by malo byť cca dlhé, ako je ten pad, na ktorý to chcete pajkovať. Alebo teda ja dávam tie 2 mm, lebo ten pad má cca nejaké tie 3 a keď to je viac ako polovica, tak to bude robiť veľmi dobrý pekný kontakt. Ďalej zatočíme si pekne kábliky takto, aby sa nám na konci tie kábliky tak nestrapatili. No a ideme cínovať tieto pedy, takže je dobré si zakryť naše ESC-čko, aby nám neodletel nejaký cín na to ESC-čko a nepokazil nám našu dosku. Kábel 1, kábel 2, kábel 3 a sme ready na to ich napajkovať. Predtým, než si ich tam ešte napajkujete, keď chcete používať tieto plastové kryty na káble, tak si ich tam určite hoďte, lebo tak samozrejme už ich tam nebudete potom vedieť dať. Tak, krytku tam máme, môžeme ísť na pajkovanie. Tak, a jeden motor máme ready. Teraz je najlepší čas na to vyskúšať náš dron, že či funguje, toto ešte moc dron není, ale je to motor a ESC-čko, to znamená, že nám zahrá zvuky tento motor, ktorý sme práve napajkovali, ak ho máme správne napajkovaný. Ak máme napajkované niečo zle, tak to môže byť jediné táto XT60, ktorá by mala byť správne, lebo tento plochý je vždy plus. A to si ešte čekneme podľa baterky, lebo samozrejme aj na doske máme napísané plus a mínus. Mínus je na mínuse, plus je na pluse, takže malo by to fungovať, môžeme to skúsiť zapojiť. A spravilo nám prvé 3 zvuky, keď zapojíme EFC-čko, malo by nám to spraviť ďalšie 2 a to zistíme potom, keď dopajkujem všetky 4 motory a vrátim sa k vám. Dobre, takže motory by sme mali napajkované krásne, takto na ESC-čku, môžeme vyskúšať, či všetky zahrajú. Zapojím si kábel. Tak bolo to mnoho hlasnejšie, takže mali by byť všetky, ale keby ste si to chceli niekedy skontrolovať, že jednotlivo, tak ale potrebujete k tomu buď niekoho ešte jedného, alebo nejaký gombiček, ktorým viete zapnúť energiu do toho dronu od zapojenie, lebo potrebujete chytiť sa toho motoru prstami a zacítiť, či sa zatrase, lebo ten zvuk robia tie cievky vnútri v tom motore reálne, že to akože tu není žiadny beeper, žiadny pípak, ktorý by robil ten zvuk, to robia tie cievky v motoroch, takže vy keď sa ho dotknete, tak on sa reálne pohýbe a viete to cítiť a viete si každý jeden skontrolovať. Toto by sme mali, reálne najviac pajkovania, čo sme robili, tak to je teraz už koniec, už sa nebude pajkovať skoro nič, už len GPS-ko, čo sú 4 káble, takže to je že úplná parádička. No a môžeme to vyskúšať s flight controllerom. Zoberieme si zase tieto 4 gumené podložky, čo sme mali. Dobre, máme flight controller nahodený. Je to takým divným prevodníkovým káblom urobené, že na jednej strane má menej pínov ako na druhej strane. Skontrolujte si to podľa tých papierov, čo vám prišli k vašemu flight controlleru, jak to má ísť. Ja som nad tým strávil asi nejakých tých 5 minút, dokiaľ som došiel na to, či to mám fakt správne, aby som si neodpalil flight controller. Dobre, takže keď je všetko správne, tak po zapojení baterky by nám mal začať svietiť flight controller. Tak, ESC-čko nám svieti, hudbička nám zahrala už aj druhá, to znamená, že komunikuje s našim ESC-čkom, takže môžeme ísť napajkovať naše GPS-ko alebo nahodiť náš Air Unit. Na to, aby sme si nahodili náš Air Unit, tak potrebujeme využiť tento menší konektor, ktorý tu na tejto doske máme. Toto je teoreticky hotové. Teraz musíme pozrieť, že či to správne aj je zapojené, lebo veľakrát sa stáva, že tento kontrolerový kábel na tú výstu, alebo teda na tú O3 je hore nohami. Tu máme naše papiere k našemu flight controlleru, tak keď si priložíme náš kábel sem do toho konektoru, tak vidíme, že 10 V je na pravej strane konektoru, čo znamená, že je hore nohami. Samozrejme, ako som hovoril, tento konektor treba celý povyberať a po jednom poopravovať tak, aby bol opačne zapojený. Ale s tým vás nudiť nebudem, je to veľmi jednoduché. Vy len s nejakou pinzetkou si vyberete tento pin von, dáte ho na opačnú stranu a
vymeníte dva medzi sebou a vždy idete takto 1, 2, 1, 2, 1, 2, dokiaľ nemáte správne celý konektor, zapojíte a mal by vám fungovať. Takže ja som si ten konektor prehodil, teraz by nám to malo sedieť, takže keď zapojíme flight controller do našeho ESC-čka a do ESC-čka batériu, mala by nám začať otroka svietiť. Tak, super, svieti nám na zeleno a mala by začať svietiť potom hneď aj na červeno, keď sa nabutuje. Á, dobre, to znamená, že je to správne zapojené. Už nám reálne zostáva len to jednoduché GPS-ko. No, a teraz musíme vymysleť, kam zapajkujeme GPS-ko. Takže jednu vec, ktorú si potrebujeme pozrieť, je zase tento papierik, že ktoré UART-y už máme obsadené O3-kou. A O3-kou máme obsadený UART 3 a UART 1. To znamená, že tuto si môžeme vybrať UART 2 a ten môžeme využiť na GPS. Takže my potrebujeme v podstate len 4, my potrebujeme RX, TX, 5V a ground. Takže my využijeme pekne túto ground, hneď vedľa máme 5V a o jedno ďalej máme RX2 a TX2. Naše GPS-ko je od Flyfish a je takéto úplne maliličké. A vieme ho dať kamkoľvek, ja tieto malé dávam na rameno a nemal som problém nikdy so signálom. Sú to M10, takže už to len robí, že vám to chytí rastovko satelitov ako M8, takže na ramene to je úplne bez problémov. Toto GPS-ko nemá konektor, čo sa mne veľmi páči, takže si to napajkujeme, nech je to proste pevné, solidné a nemusíme sa o nič bať. Takže naše pedy, R-ko úplne na kraji. Na toto mám trochu moc veľkú špičku. A ground. Šup. Hotovo. No a máme tieto dlhé káble, ktoré nám oni dali k GPS-ku, ktoré reálne tam dám celé a ani ich nebudem skracovať, lebo už som postavil veľmi, veľmi podobný build tomuto raz predtým a tie káble boli úplne perfektná dĺžka. No a toto sú také tenučké káble, že aj to, že na konci majú tak majú ten cintovárenský, tak to nám nejak extra nevadí, lebo proste sa aj tak roztopia veľmi, veľmi rýchlo tie cínové konce. Dobre, takže prvé ide R, to bude žlté. Tak. Takže GPS-ko máme na jednej strane ready. A teraz ideme na flight controller. Takže R ide na T vždy. Takže na TX2. Tak, to znamená, že biela ide na RX2. Tak, ground. A webat, alebo volty, 5,2 volt. Super. Takže máme všetko napajkované. OK, takže flight controller nám svieti, GPS-ko nám svieti, O3-ka nám fungovala, keď bola zapojená, takže môžeme si ten dron celý doskladať, zošroubovať a potom si ukážeme, jak finál vyzerá celý tento build. No dobre, takže máme to tu, kompletne postavené, všetko je namontované. Ďalšia vec ešte, čo k tomu dostali sme zadarmínko, sú tie 3D printy. Toto je 3D print na anténu od O3-ky, takže úplná paráda, nemusíte nič tlačiť. Dokonca sme dostali ešte aj šroby na primontovanie O3-ky. Ja vždy použijem len 2 a 2 nechám v tej O3-ke, lebo vtedy, keď si rozšrobujete všetky 4, tak vy viete tú O3-ku rozotvoriť a keby náhodou niekedy tieto 2 vypadli, tak ešte tam je bez tak stále pripevnená lepiacou páskou. Takže to je úplne že perfektná kombinácia. Ešte keby fakt, že sa bojíte toho, že vám to odpadne, čo si nemyslím, že by sa mohlo stať, lebo je to takto reálne na to urobené, tak to viete ešte nejakou sťahovacou páskou dať do kolečka alebo nejakou elektrikárskou páskou urobiť. No a takto v tomto štádiu sa rozlúčim a pošlem vás do popisku, tam je ako nastaviť celý Betaflight, to vám nebudem ukazovať už zase, lebo to video má 45 minút a je to stále o tom istom.
ale určite urobím video z tohto, že ako nakonfigurovať O3-ku tak, aby fungovalo. Ďalej, GPS-ko. GPS-ko tiež v popise video, kde je vysvetlené presne, že ako to funguje, čo máte urobiť a aby vám fungovalo GPS-ko s tým, že keď máte Betaflight 4.4, teraz vám ten dron sa vráti a ešte aj pristane. Nie len, že sa vráti cca niekde naspäť a disarmne, ale reálne aj pristane. Takže bežte dolu a choďte pozerať ďalej, keď pokračujete v tomto konkrétnom builde alebo kľudne aj nejakom podobnom, lebo akože tento build viete nasledovať aj s inými komponentami, ono by to v podstate malo fungovať veľmi podobne. No a keby ste aj vy chceli nejaký takýto buildík odo mňa, tak cenovo sa to pohybuje, teda samozrejme platíte komponenty, plus ja si za to berem 100 za to, že vám vysvetlím, jak to funguje, spravím vám ten setup toho, postavím vám to, pomôžem vám to nejako spojazniť, aby vám to fungovalo samozrejme. Takže není to len cena za to, že to postavím, ale aj za to, toto všetko, že vám s tým pomôžem to rozbehať. Lebo teda niekedy si viete kúpiť BNF-ko a proste dojde vám domov a neviete ako ďalej. A musíte potom hľadať tutoriály, somariny a podobné veci. Ja vám s tým viem pomôcť úplne, že v pohodičke si vieme zavolať alebo niečo podobné. A keby ste teda chceli, tak dajte vedieť, v popisku sú kontakty. Majte sa a čaute.